Moderná škola. Sen každého žiaka, učiteľa, rodiča. V tomto seriáli vám ukážeme, čo všetko sa môže zmeniť vďaka eurofondom. Žijeme modernú dobu, kde technológie stále idú dopredu a bolo by dobre byť stále aktuálny a učiť stále to, čo je novšie a novšie. Tento stredoškolák vie, čo hovorí. Jeho škola sa prihlásila do národného projektu Rozvoj stredného odborného vzdelávania. Zapojiť sa môžu aj ďalšie školy. Ide o moderné učebne a pomôcky na vyučovanie. Teraz sme v učebni výpočtovej techniky. Programujeme tu na počítačoch a môžem ti tu aj niečo ukázať. Mikroprocesor C515. Podobné mikroprocesory sa nachádzajú v palubných počítačoch v autách. Žiaci už od prvého ročníka sa stretávajú s číslicovou a riadiacou technikou. Tým, že majú programovanie v mikroprocesorovej technike, dokážu pracovať, diagnostikovať a zaujímať sa aj o veci, ktoré sa týkajú automobilového priemyslu, spotrebnej elektroniky a samozrejme v oblasti strojárstva sú to obrábacie systémy, predovšetkým CNC stroje. Toto je programovací jazyk Assembler. Používame tam rôzne príkazy. Tým ho vlastne modelujeme, tento náš mikroprocesor. V tomto programe som musel presne naprogramovať konkrétnu diodu, aby blikala a zhasínala. Ako vidíte, je tam kopu príkazov, ktoré som tam musel napísať. Niečo podobné vidíme aj v mobilných telefónoch, ako napríklad signalizačná dioda, ktorá nám signalizuje prijatú správu, e-mail a tak podobne. Najväčší dôraz asi kladieme na to, že táto digitalizácia pomôže našim absolventom v ich ďalšej práci a v ďalšom odbornom raste. Vybraným stredným odborným školám bude vybavená minimálne jedna učebňa, ktorá bude vybavená modernými digitalizovanými pomockami, a to konkrétne notebookom, dataprojektorom a ozvučením miestnosti. Ďalším vybraným stredným odborným školám bude dodané aj ďalšie vybavenie, učebné pomocky, ako napríklad frézy, motorové píly, sústruhy, CNC stroje, ale napríklad aj sedlá, koťarce alebo súpravy pre medomet. Súhrne bude prerozdelených 321 kusov z každého druhu zariadenia. Predpokladáme, že novo vybudované učebne a nové didaktické pomôcky budú môcť žiaci a školy využívať už začiatkom nového školského roku 2014-2015. Od učiteľa v modernej škole očakávam, aby nás naučili to najnovšie, čo je vlastne aktuálne, aby nás oboznámili s tými najnovšími technologickými vychytávkami. Stredné odborné školy majú šancu dať študentom to najlepšie do života, aby aj naše deti mohli v budúcnosti využívať napríklad podobné technické vychytávky.